odkaz predsa jasne znel. Na poludnie, v strede lesa, pri zmluvni stretneme sa. Nemeškaj však, láska veľká, čakám ťa ja, Snehulienka. On sa jej zmysel pre presnosť podiel. Snehulienka ti neoslala ten odkaz. Ako teda? Povedz mi to, je to môj rozkaz. Ja. Čarovné zrkadlo. A čo ti to napadlo? Je to pomsta. Pomsta za porazenie mojej kráľovnej. A Snehulienka moja, a prečo nie tu jej? Uniesla som ju. Vy ste premohli moju pani, ja vás za to zničím. A čím sme si to zaslúžili, veď neupíšili sme ti nikdy ničím. Že nie? Odkedy ste zdolali čani mojej kráľovnej, neporozpráva sa so mnou živá duša. Komu mám odpovedať na nezmyselné otázky plné výchy? Komu mám utvrdzovať v nenávisti iných? Vrádi môj Snehulienku, už aj ti to poručím. Inak za svoje konanie ti už viacej neručím. Ho, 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 ho. Odlákanie zo svojimi vyhráška. Isté, môžeš ma zničiť. Rozbiť na márne kúsky, ale nikdy sa nedozvieš, kam som ukryl tvoju milu. Dobre teda, hovor, čo mám robiť, ako ju mám zachrániť. Bez nej ja už nedokážem nikdy, nikdy šťastný byť. Prestav s tými rýmovačkami, je mi to už duši. No ale nemôžem, to je moja reč premilá, ktorú ma už moja matka v komísočke učila. No dobre, budiš teda po tvoju. Prvá úloha, ktorá ťa čaká, je odmoderovať slávnostný gala večer pri príležitosti udeľovania cien za audiovizuálnu a multimediálnu tvorbu detí a mládeže Zlatá klapka 2017. A prečo sa rozhodlo takéto úlohy vychlásť? Preč sú už honosné večerky, kde môže moja krása zažiariť. Mal som byť súčasťou výzdoby tejto súťaže, ale hlavne moderátori svoju účasť odriekli, lebo nechceli byť na javisku zatienené mojou krásou. Všetko malo byť zrušené. To ja ale nemôžem dopustiť. No ja ale nie som moderátor. Neviem, čo mám hovoriť. Tu máš kartičky. Je v nich celý program večera. Dobre teda. Ale potrebujem moderátorského partnera. Potrebujem svoje dvojča. Nutná je aj spolupráca. Daj mi teda Snehulienku. Nech program úroveň nestráca. Dobrý bonus. Myslíš, že som naivné a skočí ti do tvojej pasce? Zložen si pomocníka, akého chceš. Ponáhľaj sa, ale program začína o 10 minút. Tak zatiaľ... Ja neborák, teraz počať mám. Odmoderovať to predsa nemôžem sám. Musím zjať rozum do hrsti. Zapojiť svoj útom. Zlému zrkadlu neprejdem len tak cez rozum. Pomoc musím rýchlo nájsť, nesmím sa nikde zdržovať. V lese tam by ste nájdem. Ak pieseň budem nasledovať. Priatelia moji premilí, pomôžte mi v ťažkej chvíli. Snehulienka je v nebezpečenstve veľkom a ja mám vystúpiť na klapke pred publikom. O akom nebezpečenstve to hovoríš? Stalo sa niečo našej Snehulienke? O nie, to je strašné. Hovor, čo vieš. Poď. Čarovné zrkadlo pomstu zosnovalo, aby sa nám za porazenie kráľovnej revanšovalo. Aký revanš? Ja mu dám krompáčovú ciferník zrovna. Pokoj, to si ale nemôžeme dovoliť. Musíme sa žiaľ jeho podmienkám podrobiť. A čo teda robiť máme? Ako môžeme ti pomôcť? Snehulienka je náš poklad. Nesmie sa skrýviť ani jeden hlas. To by bolo strašné. Je to pravda. Tak. Na zdravie. Tak, tak. Ďakujem. Určite ti pomôžeme. Hovor, čo robiť máme. Zlkadlo naplánovalo zlý svoj plán. A ponáhľajme sa. Cestou. Cestou všetko. Ale všetko vyrozprávam vám. Poďme teda. Nestrácajme čas. Poďme. Ďakujem.
dámy a páni, milí hostia. Stáť sa sem ku mne na javisko aj všetci moji pomocníci z mestia. Vítam tu svoju dvojku zloženú zo siedmých mužíkov, ktorým snáď pomôžu s mojou úlohou veľkou. Je pred nami slávnostné vyhlasovanie výsledkov súťaže Zlatá klapka 2017. Poznáme víťazov v 13 kategóriách od publicistiky cez réžiu, kameru, krátky hraný film. No áno, áno, ale počkajme, nemôžeme sa ponáhľať. Najprv dovolte mi privítať tu všetkých vás. Dámy a páni, dovolte mi, aby som medzi nami privítala riaditeľku základnej umeleckej školy Jána Albrechta. Na zdravie, milovičku filmov srdcovú, pani Luciu Holecovú. Príjemný podvečer. Dovolte mi, aby som vás v mojom mene a v mene kolegov zo základnej umeleckej školy Jána Albrechta privítala na dnešnom slávnostnom vyhlásení výsledkov celoslovenskej súťaže v audiovizuálnej multimediálnej tvorbe. Táto súťaž pôvodne niesla názov Slovenský detský Oscar, neskôr sa premenovala na Zlatú klapku. Za 5 rokov existencie súťaž sa poriadne rozrastla. V tomto ročníku súťaže sa nám prihlásilo 115 detí, ktoré pripravili 131 súťažných príspevkov. Porota musela vykonať spolu 319 bodovacích výkonov. Celkové rozmedzie súťažných príspevkov dosiahlo 8 hodín a 40 minút. Z prihlásených spravodajských príspevkov by sme dokázali postaviť jednu celovečernú 39-minútovú spravodajskú reláciu. Ani aminovaný film a krátky hraný film by vedeli vyplniť viac ako 3,5 hodinový vysielací čas. A teraz by som sa chcela poďakovať porote za jej mimoriadne náročnú úlohu. Poďakovať sa mojim kolegom, ktorí veľakrát na kolene, na vlastnej technike, počas riadneho vyučovania tvorili tento veľa večer. Samozrejme poďakovať našim sponzorom, bez ktorých by tento veľa večer sme nemohli uskutočniť. Ďakujem ministerstvu školstva za to, že je vyhlasovateľom súťaže a že nás finančne podporil. A na záver by som sa chcela poďakovať bratislavskému magistrátu, ktorý je zriadovateľom našej školy, za jeho podporu. A teraz mi ostáva nič iné. Chcem vám všetkým popriať príjemný dobrý večer. Ďakujeme pani veliteľke za milé slova, veľká, ale teraz čaká úloha nová. Presne tak. Dovolte mi teraz predstaviť našich ctených hostí. Privítajte medzi nami štátneho tajomníka ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu pána Petra Krajňáka a ďalších predstaviteľov tohto rezortu. Zástupcov veľvyslanectiev Francúzska, Nemecka a Ruskej federácie. Vedenie metodicko-pedagogického centra. Zástupcov bratislavského magistrátu. Predstaviteľov finančného sektora, priemyslu a služieb. Riaditeľov televízií a ostatných predstaviteľov médií a kultúry. A všetkých, ktorí dnes večer prišli sledovať odozdávanie cien celoslovenskej súťaže Zlatá klapka. Vítajte! Ak však dnešný večerník na začiatku nechceme postaviť bankrotu, mali by sme si privítať našu vzácnu a krásnu porotu. Milí diváci, privítajte medzi nami pani docentku Zoru Hudíkovú. Vedúcu katedry umeleckej komunikácie, fakulty, masmediálnej komunikácie Univerzity Svätých Cyrila a Metoda v Trnave, psychologičku médií a konzultantku pre vystupovanie v médiách. Prím z našich porodcov je garant ateliéru strihovej skladby Filmovej fakulty Vysokej školy muzických umení v Bratislave. Na zdravie. Ďakujem. Jeden z najvýznamnejších slovenských filmových a televíznych producentov, pán profesor Patrik Pašek. Ďalšou z našej ctenej Jeden trochu celé prekýcha, druhý zase prespí. A to pri takej šarmantnej porodkyni. Amatér. Ďalšieho porodcu radšej prečítam ja.
Ospravedlňujem sa pani Andrej Belániovej, moderátorke spravodajstva televízie JOJ, za mojich nemožných kolegov. Aha, aj ty chceš prečítať ďalšieho z porodcov? Tak nech sa páči, prečítaj ich. To by najprv musel hovoriť. Dudrož, nebuď na neho protivný. Asi bude lepšie, keď to za teba prečítam ja. V poriadku, nič sa nedieje. Vzácni hostia, privítajme potleskom taktiež pána docenta Antona Somlániho, pedagóga fakulty masmédií Panevropskej vysokej školy v Bratislave, kameramana, filmára a člena poradného výboru Národného osvetového centra pre neprofesionálny film. Bez teba by som to tak dobre neprečítal. A ty, Plaško, prečítaj posledného porodcu. Ale keď ja sa hanbím. Ďalší diletant. Ale čo, ak to domrvím? Tak to po tebe opravím. Tak ak sa teda, milí hostia, nenahneváte a neurazíte, ja by som teda privítal predsedničku poroty, herečku, moderátorku, scenaristku a najmä televíznu producentku. Jednu zo spoluzakladateľiek odboru audiovizuálna a multimediálna tvorba na Základnej umeleckej škole Jana Albrechta, pani Petru Kolevskú. To si výborný. Ďakujem. No, ale dosť bolo predstavovačiek. Máme pred sebou kopec nominovačiek. Máš pravdu, podľa scenára by sme si mali pustiť prvé nominácie večera. Kategórii spravodajských príspevok 10 až 14 rokov. Zaujímavé, že sa tu ešte neukázalo to nablískané zrkadlo. No a mne sa to zdávalo divné, že neukázalo sa toto čarovné a zákerné zrkadlo, ktoré chce, aby sme tu hrali divadlo. Dúfam, že ho dnes neuvidíme. Ide z neho strach. Mali by sme si pustiť prvých nominovaných. Ešte predtým, ale poprosím pani Zoru Hudíkovú, aby prišla k nám a odovzdala cenu pre víťaza. Pustíme si prvú nominačku. Aha, dal som to bez kýchnutia. Tak, nič. Moment, zastavte všetko. Aha, už sa tu zjavil tento čest. Moment, stop. V juniorskej kategórii spravodajský príspevok. Stop som povedal. No, zjavil sa to náš ten čert. Omyl, čarovné zrkadlo, teší ma. Ako ste si dovolili začať bezo mňa? Len si predsa z jasné podmienky dalo o 10 minút, aby všetko začalo. A keď úvodná znielka začala na javisku hrať, nemohli sme na teba do nekonečna čakať. Dobre, ale ako teraz vyzerá? Meškať na vlastný gala program. Nikto nebude riešiť. Presne tak. Ako hovoríš, že tak my s trpaslíkom sme ti dobre rozbehli vlak. Že? V poriadku. Kde sa nachádzame? V zrkadlovom háji. Ja viem, ale kde v programe? Práve sme spustili prvú nominačku. Spravodajský príspevok 10 až 14 rokov. Takže môžeme pokračovať. Tam, kde ste prestali. Áno. Dobre, ale teraz budem nominačky vyhlasovať ja. Dobre. Ako si želáš, len už prosím, začneme vyhlasovať prvú kategóriu, lebo všetci súťažiaci na jej výsledky zvedaví sú. Dámy a páni, pozrite si nominovaných v kategórii spravodajský príspevok 10 až 14 rokov. Bratislavské základné umelecké školy dostali 100 000 eur ako dar, aby si mohli nakúpiť hudobné nástroje. Novinkou na tohtoročnom festivale Európskeho ľudového remesla je aj vláčik Maguráčik. Tankovanie je v dopravnom podniku prísne kontrolované. Každé vozidlo má svoj čip, aby bolo jasné, čo sa tankuje. A každý manipulačný vodič má svoju kartu, aby bolo jasné, kto to tankuje. Prvej oceňovanej kategórii. Páči. Ďakujem pekne. Takže spravodajstvo v kategórii 10 až 14 rokov vyhráva Radovan Bánocký a Filip Ovčík za príspevok Koncert vďaky. Bola spracovaná táto téma, keďže ide naozaj o veľkú podporu umeleckých
našich škôl a mladí muži dokázali zaujímavo spraviť jeden koncert, ale aj všetko okolo toho, čo sa dialo. Blahoželám. No, tak ja ďakujem, ako naozaj som veľmi prekvapený. Chcel by som poďakovať rodine, veľmi ma podporovala. No, viem, je to trošku klišé, ale tak učiteľom, tí mi vždy veľmi pomáhali, myslím, že aj Filipovi. A hlavne Filipovi, pretože on ma priviedol k tomu, aby sme začali nakrúcať spravodajstvo. Blahoželáme. A my sa zatiaľ sústredíme na veľkú obrazovku, kde si všetci pozrieme z tohto príspevku Kuteľku. Z krátkeho programu si viacerí hostia spomenuli na to, ako chodili do hudobnej školy. Chodil som celý prvý cyklus na violončelo, takže viem hrať na violončelo. A po prvej hodine mi učiteľka poradila, že či sa nechcem radšej venovať športu. Tak. Nemôžeme rovno prejsť k ďalšej vekovej kategórii? Myslím, že môžeme. Ale ešte predtým k nám pozývam pána Juraja Mráza. Vedúceho sekcie riadenia výroby a logistiky Volkswagen Slovakia. Pustíme si nomináciu. Pokoriť tú pasivitu mladých ľudí v regióne. Chceme ich pozbudiť a chceme spolu vychovať mladých úspešných ľudí. Nachádzame sa pred jedným z najväčších závodov na Slovensku, ktorý zamestnáva viac ako 10 000 ľudí. Náš región má svoj vlastný neopakovateľný charakter. Odráža sa to aj na kvalite produktov pochádzajúcich z tejto oblasti. Ďakujem pekne. Takže spravodajstvo v tejto kategórii vyhráva Matej Kováč za príspevok Poklady v našom regióne. Lukáš Cevec a Rastislav Fabian za príspevok s radosťou Volkswagen Slovakia. Ocenila, že obidva príspevky boli zamerané na predstavovanie zaujímavosti, či už v regiónoch, alebo v samotnej výrobe podniku, kde práca je zložitá a autori a redaktori vedeli zaujímavým spôsobom priblížiť tieto témy. Takže blahoželáme. Tak som v podstate ani nesmiel o tom, že by som sa jedného dňa začal venovať spravodajstvu. A teraz tu stojím a držím v ruke túto cenu, čo je strašne úžasný pocit, pretože nestojím za tým sám, samozrejme sú to nielen ľudia zo základnej umeleckej školy, tak, ale taktiež aj ľudia, ktorí sa pri Banskej Sobote rozhodli založiť lokálnu televíziu a dávať príležitosť ľuďom bez, teda študentom bez akýchkoľvek skúseností. Ale taktiež veľká vďaka patrí aj ľuďom, ktorí stoja za týmto odborom, za týmto programom, ktorý už niekoľko rokov pripravujú. Veľmi kvalitný program a je to úžasný pocit. Ďakujem krásne. Končila by víťazom a zatiaľ si pozrieme tvoje víťazné videjko. K
regionálna značka nielen vyčleňuje kvalitu od masového predaja v obchodoch, ale taktiež aj odlišuje tradičné produkty od dovozu zo zahraničia. V podstate je to akoby určitá prestíž pre toho daného výrobcu. Volkswagen Slovakia svojou rozlohou a infraštruktúrou pripomína mesto. Má vybudované križovatky, rýchlostné radary, vlastnú políciu, lanovku a tunel. Úžasné! Konečne táto súťaž dostala úroveň. Určite bude môj výkon stať v nejakej publicistickej relácii za zmien. Dobre, ale vráť nám už prosím Snehulinku. Ešte nie. Čaká nás krásny večer plný mojej krehkej maličkosti. Ak si si nevšimol, nikto sa ma do musia nič nepýtal. Môj talent upadá do zabudnutia. A preto mi počas večera budete klásť otázky. Kto je napríklad najkrajší? Dobre, všetci vieme! Dobre, tak sa teda opýtajte, na čo len chcete. No, keď sme teraz moderátori večera, mňa by normálne zaujímalo, kto bol prvou moderátorkou Zlatej chlapky? Zlatá chlapka v tých časoch slovenských detských Oscarov sa nazývala, ale sláva tohto mena sa zmenou nezmenšovala. Bola to, prosím pekne, moderátorka priam učebnicová. Šarmantná a milá slečna Dominika Celecová. Ahojte všetci na Slovensku, zdravíte princ, ahojte trpaslíci. No pozerám, že z moderátorov Zlatej chlapky sú teraz svetotežníci. Už to je 6 rokov, čo som moderovala, vtedy to bol ešte slovenský detský Oscar a teraz som doštudovala vysokú školu v Kalifornii a momentálne tu pracujem. A nevidel si tam Snehulienku, srdečnú a milú princeznu, krásku môjho srdca, ľúbeznú? Nie, Snehulienku som nevidela. Videla som Pinokia, Šipkovú ruženku, Mickey Mousea, ale nie, Snehulienku som nevidela. Aj tak ti patrí moja vďaka veľa. Tak sa majte všetci, ahojte. Ahoj! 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 No, skoro, ale mojej Snehulienke sa nikdy nerovná. Počkať, keď ona bola prvá moderátorka, kto bol jej princ? Teda kolega. To bola otázka? Áno. Pri otváraní odboru audiovizuálnej a multimediálnej tvorby bol, jeho talent však časom ešte viac rozkvitol. Nahradí hlas akéhokoľvek človeka. Predstavujem vám Suchytru Mareka. Ahoj Marek, ako sa máš? Čo nám o svojom živote porozprávaš? Zdravím vás všetkých a ja by som vám chcel povedať, že na súťaž, ktorá sa vtedy volala slovenský detský Oscar, mám veľmi príjemné spomienky a bolo to niečo ako odštartovanie mojej kariéry do sveta, moderovania, dubbingu, festivalov a filmových školy. A kde by sme mohli počuť tvoj hlas? Viete, čo z toho je veľmi veľa, ale medzi tými najznámejšími by som povedal, že Charlie Tovar na čokoládu, Zachránte Billyho, Harryho Pottera, všetky rôzne seriály, filmy a rozprávky vo všetkých televíziách. Tak nech sa ti aj naďalej darí. Drž sa! Majte sa pekne. Ahoj! Ahoj! Ako sa vám to páčilo? Však to bolo úžasné. Jasné, že nie. Som nedocenený klenom tohto večera. Čo by večera? Som najúžasnejšie na svete. Tu je moje miesto. Všetkým na očiach. Nie v opustenej veži v nejakom smutnom výklenku. V poriadku, ale vráť nám už prosím Snehulienku. Ešte nie. Celý večer je predsa predná. Snehulienka sa má určite dobre. Nestrachuj sa. Radšej medzi nás na javisko pozývam opäť pani Zoru Budíkovú, a pána Igora Čekiernu, riaditeľa pre externé vzťahy teatry a pustiť ďalšiu nomináciu. A to v kategórii publicistika a dokument 10 až 14 rokov. Stará tržnica sa zmenila na výskumné pracovisko, v ktorom bolo plno mladých ľudí.
Hudba a obraz vo filme je názov letného podujatia, ktoré sa organizuje už 13 rokov v obci Vyhne. Deti, ale aj dospelí si tu môžu vytvoriť vlastný hraný alebo animovaný film. Štát a mesto zároveň. Singapúrom preteká rieka Singapur. Ale čo je ešte zaujímavé na Singapúre? To sa dozvieme dnes. Páči, obáločka. Povedz si nám, kto výťazom sa stal, aby som spolu trpal s tými zlatú klapu odostal. Ďakujem pekne. Vidíme. Takže v kategórii publicistika a dokument 10 až 14 rokov je výťazom Daniel Jedlička za príspevok Spoznajte Singapur. Ocenila, že mladý muž dokázal atraktívnym spôsobom priblížiť toľko krásnych zákutí tohto vyzývavého a zaujímavého mesta i miesta. Blahoželám. Blahoželáme. Ja ďakujem rodine, kamarátom a ďakujem tiež porote a ďakujem za túto cenu. Sme miesto Gardens by the Bay s umelými obrovskými superstromami, na ktoré sa dá výjsť výťahom a tak poskytnú peknú vyhliadku. V záhrade sa tiež nachádzajú aj vnútorné záhrady, napríklad záhrada, ktorá vyzerá ako dažďový les s vodopádom. Teda kabaret začal fungovať, myslím, v 58. roku. Hudobný skladateľ Teodor Šebo Martinský. Zakladateľ muzikálovej tvorby na Slovensku. Na to, aby zvuk vznikol a mohli sme ho počuť, potrebujeme zdroj zvuku, zdravý sluch, ktorý zvuk príjme, a prostredie. Inšpiruje aj ministerstvo školstva, ako sa má učiť fyzika. Chcem taktiež zagratulovať víťazom a zároveň chcem ospravedlniť riaditeľa pre externé vzťahy teatry pána Igora Čekirdu, pre hrazovnú zaneprázdnenosť má pán Čekirda u nás v redakcii teatry poprosil, aby som ho zastúpil. Takže ešte raz gratulujem víťazom. Ďakujem pani Zore Budíkovej. Blahoželáme víťazom. A pozrime si ukážku z víťazného príspevku. Zvuk vzniká šírením kmitavého pohybu pružného prostredia.
Pružné prostredie vytvárajú častice hmotného prostredia spojené väzbami, napríklad voda, vzduch, kov, drevo, alebo ktorýkoľvek iný materiál. Zvuk sa nemôže šíriť jedine vo váku, nie sú tam žiadne hmotné častice. Už ste sa ma opýtali prvú otázku a teraz sa vás opýtam ja. Kto je najdôležitejšou osobou v správach, publicistike a dokumentoch? Je vysoko kvalifikovaný, pretože on nám sprostredkúva dané informácie. Dám vám pomôcku. Pozrite sa do kartičiek na ďalšiu kategóriu. Je to... Ja sa hanbím. Moderátor. Či moderátorka. Je to pravda. Tak začnite vyhlasovať ďalšiu kategóriu. Dámy a páni, privítajte medzi nami pani Andreju Belaniovú, aby nám predstavila novú moderátorskú hviezdu v kategórii moderátorka spravodajstva a publicistiky. Cítim o vstup ovácie. Poprosím ťa, Srkadlo, o nominácie. Zo zavaleného hotela v Taliansku vytiahli tri šteniatka. V stredotalianskom regióne Abruzzo sa v posledných dňoch odohrali silné zemetrasenia, ktoré spustili mohutnú lavínu. Novinkou tohto ročníka je grafický dizajn, v ktorom sa účastníci naučia pracovať v grafickom editore. Pondelok večer došlo na sídlisku Juh k poruche vodovodného potrubia. Obyvatelia sídliska tak boli odstavení od dodávky pitnej vody. Pani Belaniová, prezraďte nám, ktorá moderátorka sa stala víťazkou. My sme mali zo pár typov a naozaj sme všetci nezávisle od seba rozhodovali, ale myslím, že po niektoré tváre boli také výrazné, že zarezonovali vo viacerých a myslím, že je to aj meno Bronislava Trcková. Za prístavou kúpa, obraz vo filme. Blahoželáme. Čiže sa na Bronislava naozaj jej výkon, aj keď možno to v tomto nebolo až tak vidieť, bolo naozaj výrazný a veľmi sa nám všetkým páčilo, práve preto práve Bronislava získava zlatú klapku v tejto kategórii. Pane mikrofón, lebo nikto nepočuje, čo sa tu deje, takže Bronislava, zlatá klapka je tvoja, takéž myslím, že ešte nejaké balíčky a diplomy. Diplom. Také ďakujem asi tiež hlavne kamarátom. Tiež aj Mati, ktorá mi pomáhala pri tom, a aj pani Štoka, ktorá ma tomu všetkému viedla. Počas workshopu Hudba a obraz vo filme 2016 sa vytvorilo množstvo animovaných filmov, niekoľko grafických log, fotografické experimenty v podobe vizitiek, plagátov, portrétov, ale tiež dva hrané filmy a reportáž, na ktorú sa práve pozeráte. Moderátori spravodajstva a publicistiky. Poprosím nominácie. Aj vám záleží na tom, aby tradícia poctivých domácich výrobcov zostala na Slovensku zachovaná, tak táto reportáž vás určite zaujme. Ja vlastne vôbec neviem, ktoré jedlo je moje obľúbené. Nachádzame sa v hale, kde sa denne vyrába 3120 podvozkov pre 5 rôznych značiek. Sama som zvedavá, je to medzi nimi jeden z mojich typov, či sme sa porota zhodli. Takže víťaz kategórie moderátor spravodajstva a publicistiky sa stáva Michal Gejdoš. Blahoželáme a čakáme ho na podium. Blahoželáme! Takže zlatá klapka, najdôležitejšia, k tomu aj diplom na stenu a tajomná modrá taštička. A Michal, taktiež myslím, že v tej chlapčanskej kategórii to bolo trošku vyrovnanejšie, tam to bolo ťažšie rozhodovanie, ale myslím, že víťaz je jednoznačný a zhodneme sa na tom všetci. Blahoželáme. Ďakujem veľmi pekne.
Pekne. Ja som to akože úplne poviem, nečakal, my sme si aj stredne usadli tak viacej dozadu, takže som sa tak poskákal. Ale ďakujem jednoznačne organizátorom tejto súťaže. Je vidno, že z roka na rok sa to posúva ďalej a ďalej a že sa takto o nás pekne starajú a kvázi motivujú aj mladých tvorcov k tomu, aby mohli tvoriť takéto veci. Moja mama vždy chcela, aby bola v príhovore, aj keď tu teraz nie, tak mami ďakujem, že mi zohrievaš jedlo vždy, keď sa mi nechce a tiež, že ma podporuješ. Ďakujem hlavne našej škole, že svojim prístupom, napriek tomu, že nie je umelecký nejakým spôsobom založená, tak svojim takým benevolentným štýlom ma podporuje v tom, aby som sa mohol venovať aj takýmto srandám, aký ste to teraz mohli vidieť. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme pani Bolanovej, že spoločnosť nám robila. A my sa tak pozrieme, či porota správneho víťaza zvolila. Oni sú skvelí. Nevždy máme čas na domáce jedlo. Sme napríklad v meste s priateľmi a hlad potrebuje zahnať veľmi rýchlo. Preto máme napríklad pizzu. Výhoda mesta je aj v tom, že pri fastfoodoch nie ste obmedzení na kuchyňu jedného národa. A síce by ste si Hakima ľahko pomýlili s lakatošom, turecké jedlo je naozaj ikonické a všetkým dobre známe. Teraz ale zrkadlo dám ti jeden veľmi ľahký úkol. Povedz nám, kto najlepším moderátorom Zlatej klapky bol. Prečo si nezavolal osobu na moderovanie spôsobilú a namiesto toho ničíš tu mňa a uniesol si aj moju Milu? To je krásne. Mňa sa niekto niečo pýta aj bez príkazu. Keď chceš odpoveď teda znať, počúvaj. Najlepším moderátorom bol Dominik Matulaj. Prečo dnes nemoderuje práve on? Nech sa páči, odmýtaj sa. Pozdravujem vás všetkých na slávnostnom gala večeri pri príležitosti odovzdávania cien za audiovizuálnu a multimediálnu tvorbu detí a mládeže Zlatá klapka 2017. Aha, toto je pravý profesionál. Prečo si ho zrkadlo nemohol skorej nájsť? Ja aj princíp je o to, že ja som mal Zlatú klapku moderovať, ale viete, keď už pracujete v profesionálnych médiách, tak musíte robiť kompromisy medzi tým, čo musíte robiť a tým, čo chcete robiť. Ja tomu veľmi nerozumiem. A my sme tu na silu. Viete, keď už pracujete v médiách, dostávate viaceré ponuky a niekedy sa môže stať, že v jeden deň prídu rovno dve. No, my ťa dobre chápeme. No ja teda nie. Okrem toho, že som si zamoderoval v televízii Joj, tak momentálne pracujem v Rádiu Express ako moderátor a redaktor spravodajstva, no a v Markizátskom teleráne moderujem dopravný servis. Ale musím už končiť, pretože o chvíľku ma čaká živý vstup, tak máte ešte pekný večer a dovidenia. Ahoj! Ahoj! Tak tým ti dám nohaj, vysvetľuje sa. Stačilo ti to teda? No, že by som bol spokojný, sa povedať nedá. Pokračujte teda pekne začiatkom večera a na konci možno uvidíš aj svoju snehulienku. Ja by som navrhoval, aby sme rovno prešli k ďalšej vekovej kategórii. Súhlasím s tebou, ospalý trpaslík. Vyhlásil teda. Poprosím. Vstávaj. Aby medzi nás prišiel pán Anton Somoláni a my si pozrieme... To nemyslíš vážne. Nominácie v kategórii kamera. Ride your whole fucking mainframe, sick of the same, lame old same thing. I got some bubonic, you might wanna mix with some whiskey. I got a vendetta with showing niggas that I'm way better.
Tak ja by som sa chcel poďakovať Petrovi Rosovi, režisérovi tohto dokumentu, za možnosť vôbec účinkovať a spolu podieľať sa na tvorbe tohto dokumentu, pretože stretli sme popri ňom fakt zaujímavých ľudí, ktorí majú vášeň pre tú prácu, no a to je asi aj to, čo spája nás všetkých tu, vášeň pre tú prácu, takže držím vám palce do budúcna taktiež. Ďakujem. Pustite mi prosím ukážku z jeho kameralánskeho umenia. Trenažér zaujal aj Tomáša Chovanca, ktorý si prostredníctvom dopravnej priemyslovky chcel splniť svoj sen. On naozaj zaspal ako na poklade drak. Vyzerá to tak. Tak teda vyhláste ďalšiu kategóriu. Poprosím, aby medzi nás prišiel pán Patrik Paš a my si pozrieme nominácie v kategórii... strih. Jednosmerné aj stredavej trakcii, a teda bolo treba obsadiť aj Rušne, bolo treba obsadiť aj... To live with a comes in the many things I know. Cold, most winners, I would dream of being a winner. Feeling like less than shit, this is what it is when you... Ďakujem vážnej porote. Najprv by som poďakoval vlastne môjmu kamarátovi Martinovi Bystrianskému, ktorý vlastne spísal námet na deska Bieda. Čo sa týka strihu, no bola to veľká sranda. A neviem. Ďakujem. Ďakujeme pánovi Pašovi. Blahoželáme víťazovi. A teraz si spoločne pozrieme ukážku z víťazného príspevku. I got my head on the swivel, fingers tie my, open my mind while I let the niggas in completely, make sure that they can't delete me, I'm about to rewire your whole fucking mainframe, sick of the same, lame old same thing, I got some bubonic, you might want to... Súhlasím s tebou, princ. Veď nie, milé, ako si pekne spí. No, niekto sa nám to, ako vidím, rozcítil. Tak sa teda pozývam predsedničku poroty, pani Petru Kolevskú.
nech nám povie, kto vyhral klapku režisérskou. Poprosíme nominácie v kategórii Réžia 10 až 14 rokov. Prečo si si vybral práve grafický dizajn? Zaujalo ma to a chcel som to vyskúšať. Lebo som chcela skúsiť niečo nové. A tak... Tak ja si okrem tých príspevkov, ktorí sa dostali do tej finálnej trojky, vždy vybavím aj množstvo ďalších, ktoré boli veľmi dobré a nie je ľúto, že nemáme nominácii 10 a aspoň troch víťazov. Takže ak sa aj nikoho neušlo, nie je to v tom, že by to bolo zlé, ale v tom, že vás bolo strašne veľa veľmi dobrých. Tak ja už to nebudem naťahovať. To bolo pre všetkých ten potlesk. Víťazom v kategórii režia 10 až 14 rokov sa stáva Martina Turčáková za príspevok Hudba a obraz vo filme 2016. Blahoželáme! Ja kým som príde Martina, tak musím povedať, Marta, že nie je to ani hraný film, ani že to publicistika, je to zaujímavé. A v mojich očiach som si veľmi vážila to, že keď som si pozrela tvoj príspevok, mala som pocit, že som tam bola s vami. A to je otázka asi dobre zvládnuté režie. Čo nám z toho ukázať, aby sme to zažili spolu s tebou? Gratulujem. Našej pani učiteľke Gluzekovej, ktorá nás vo všetkom viedla a podporovala. Taktiež by som chcela poďakovať mojej moderátorke tohto príspevku, ďakujem, ktorá to perfektne zvládla a taktiež ďakujem všetkým, ktorí ma podporovali, či už rodine alebo priateľom. Ďakujem. Pracovali jsme velmi dobře, účastníci byli velice šikovní a to mě velmi překvapilo, protože už měli zkušenosti. Děti se nejčastěji vybírali vlastně ploškovou animaci, pracovali s barevnými papíry, které třeba dokreslovali nebo často i kombinovali techniku. Fungovalo tam všetko, čo malo, a to je vždy zasluha režiséra.
by som to veľmi rád všetko zhrnul do takého jedného veľmi výstižného slova a tým slovom je ďakujem. Ešte raz blahoželám. Ďakujem pán Petre Kolesky a spoločnosť príjemnou. Pozrieme si teraz, ukážte víťazstvo.
Čo mi to tu predvádzate? Ako ste si dovolili zaspať na mojom gala programe? Jeden z piacich trpaslík bol milý, ale štyria? Nechcete si tu rovno všetci pospať? No ja nedbám. Nič také nebude. Toto je môj gala večer a henty štyria prespali takto celú kategóriu. A preto sa ma teraz opýtajú nejakú poriadnu otázku. Dobre teda, necháme ich chvíľočku, ich sa trochu poradia. Ty nám ale povedz, kedy pustíš si ho nieku zo svojho zajatia? Ak mi pokazíte môj večer, tak nikdy. Odkedy sa z detskej súťaže stal tvoj gala večer? Prečo ide hlavne o deti? Áno, piatý ročník. To je príležitosť pre každého zo súťažiacich. A aj pre mňa. Aj keď nesúťažím. Keď si ma všimnú, možno ma pozrú do televízie a zahrám si napríklad v seriáli. Ha, môžeš si zahrať tak nejakú kulisu. Čo si povedal? Pozri na tú televíziu. Všetci trpaslíci zvedaví sú. Aha. No čo vy štyria? Máte už pre mňa nejakú otázku? Keďže sme teda prespali celú kategóriu réžia, chceme sa ťa opýtať, kto bol najúspešnejším režisérom 5-ročnej histórii Zlatej klapky. Výborne. Mnoho cien ho vyhrával, nosí outfity ako nejaký lodi. Slavného režiséra vám ukáže, volá sa Dominik Dördi. Á, zdravím všetkých na gala večeri Zlatá klapka. Tak ako vám to ide? Ahoj Dominik, ako sa máš a ako sa ti darí? Ďakujem pekne za opýtanie. Mám sa super, momentálne mám za sebou dosť rušné obdobie a čakám na ďalšie rušné obdobie. Pripravoval som sa totiž na FAMU v Prahe, na primácie pohovory, ktoré som úspešne zvládol a prijali ma. A teraz sa pripravujem na maturitné skúšky a pripravujem sa na realizáciu svojho maturitného filmu. To je úžasné, a kde teraz žiješ? Tak momentálne sa nachádzam v Košiciach v štúdiu a v Košiciach pobudnem ešte do konca letných prázdnin a potom sa vydám do Prahy. A nevedel by si nám prosiť poradiť, ako získať Snehulienku späť? Fú. No, tak v prvom rade každý dobrý film musí mať veľmi dobrú zápletku, ktorá sa vyjasní až na konci filmu. Ale nebojte sa, pamätajte, koniec dobrý, všetko dobré. No a kde sa skrýva vaša Snehulienka, tak to vám veru nemôžem prezradiť, pretože každý správny režisér necháva diváka v napätí až do samotného záveru filmu, čiže nemôžem. Lenže našim režisérom je zákerné čarovné zrkadlo. Fú, no, tak niekedy si človek režiséra nevyberá. Ďakujeme ti teda za rabu. Maj sa pekne. Ahoj. Ja ďakujem vám, pekný večer, dovidenia. Ahoj. No čo, malí princovi spolumoderátori? Spokojný s odpovedňou. Bolo to zaujímavé. A čo ty, princ? Prečo si zosnul? No. Vieš, keď tu nemám Snehulienku, môj život nemá zmysel. A neklesaj na duchu. Ako správny moderátor musíš vedieť skromne moderovať akúkoľvek akciu za akýchkoľvek podmienok. Ale ja som princ rozprávky, nie slavný moderátor. Mňa spolu aj s tebou nakreslil ilustrátor. Môj osud bol dávno daný na papieri spečatený. Ak sa nemlen čo vyvíle, čo si zmení? Som naveky stratený. Dobre, hlavne sa upokoj. Všetko dobre dopadne. Si krásny princ a ja som to zlé zrkadlo, ktoré nakoniec porazíš a získaš svoju Snehulienku. Toto je aj pre teba možnosť konečne napísať vlastný príbeh, ktorého si nielen protagonistom, ale aj autorom. Tak sa do toho pustí s verou sebe vlastnou a ukáž tomu zlému zrkadlu, že ty sa nevzdáš a odmoderuješ to najlepšie, ako vieš a získaš nakoniec svoju milú Brenny. Máš pravdu. Trpaslíci do práce. Máme pred sebou ďalšiu kategóriu. Ďalšou osňovanou kategóriou je kategória Námet a scenár. Teraz medzi nás príde pani Zora Hudíková a odovzdá cenu najlepšiemu scenáristovi. Aha! Pustíme si nominácie! Thank you.
argentínske tango. K tomu trochu operetnej harmonie. A je tu slovenské tango. Námet a scenár, ale predtým ešte chcem povedať, že je to jedna cena, ktoré tu však zaujalo viacero námetov, viacero ideí, ktoré boli v rôznych príspevkoch, či už tu ocenených, ale aj tých, ktorým sme ceny už udeliť nemohli. Takže nás teší, že mladí tvorcovia sa zaujímajú jednak o minulosť, prítomnosť, o rôzne problémy, ktoré vidia vo svojom okolí, ale aj o to, ako približiť rôzne javy svojim rovesníkom alebo celým divákom ich príspevkov. A víťazom sa stáva Šimon Šebo za príspevok Randevu. Hurá, blahoželáme! Poďte k nám pocíli. Blahoželáme. Toreta ocenila, ako autor sa snažil priblížiť významnú osobnosť umeleckej sféry a tým pádom nás teší, a bolo to aj v iných príspevkoch, že nezabúdame na významné osobnosti nášho kultúrneho života. Srdečne blahoželám. Ďakujem pekne rodičom za podporu, ďakujem filmovej škole za to, že mi umožňuje robiť to, čo robím rád. A ďakujem pánovi Kernerovi, že mi požičal svoj slider. Ešte jeden prvý a my si zatiaľ pozrieme ukážku z víťazného príspevku. Piesne ako samý úsmev, bronzové leto, dnes mám prvé randevu, sa stali evergreenmi. Dobrý deň. Ja som Šimon. Váš právnuk. Je mi ľúto, že sme sa už nestihli stretnúť. Po skončení dnešného gálavečera budete plne pripravení na moderovanie ďalších akcií. Stanú sa z vás žiadaní moderátori. No, z teba asi nie. To nevadí, stále bude ešte najmilší trpaslík. Takého vo svete nenájde už nik. Budeš, a my sa nikdy nevzdáme svojej tvrdej práce. Áno, máme svoje krompáče a lucerny. A bankušiky. Čo nám viac treba? No, snehovienku chyba. Je to pravda? Tak dobre, dobre, prepáčte. Nebudeme sa tu predsa háriť. Vyhláste ďalšiu kategóriu. Áno. Dámy a páni, ďalšia ocenovaná kategória je kategória chlapčenský herecký výkon pred kamerou a ja tu opäť veľmi rád stretnem s pani Belániovou. A k nej sa pridá Marcel Griga, generálny riaditeľ televízie. Ty nám predstaví, ak to najlepším tohtoročným hercom je a kým tam pripustíme si nominácie. Yourself
Ktorý prvýkrát po 5 rokoch nemohol medzi vás prísť, ale mám mu dozdať srdečné pozdravenie, bohužiaľ pracovné povinnosti mu to nedovolili. Dovoľte, aby som sa predstavila, moje meno je Ivana Semianová a pracujem ako marketingová riaditeľka televízie JOJ. Víťaz v kategórii chlapčenský herecký výkon pred kamerou je Tomáš Klempava za príspevok Fall. Blahoželáme, ktorým ktorú dáme. Tento film sme videli už častejšie, ale aj tak tá voľba nebola jednoduchá, pretože veľa chlapčenských hereckých výkonov bolo na veľmi vysokej úrovni a ja verím, že tak ako Dominik Matulaj sa uchytil chvíľočku v našej televízii, teraz je v Markíze aj v Radio Express, takže podobne aj teba čaká nejaká podobná dobrá kariéra. Blahoželáme. Takže to som nečakal. A hlavne by som sa chcel poďakovať Valerovi Futiovi a Jakubovi Jožiovi. A bez nich by som nemal túto možnosť účinkovať v ich filme. A asi tak stručne. Ďakujem. Meno najlepšieho herca, už všetci vieme, poďme si ukážku, ukážku z jeho výkonu pozrieme. Chlapci, ako ste videli, veľmi šikovní boli. Dievčatá za nimi, ale vôbec nie zaostávali. Preto si teraz pozrieme nominácie v kategórii Dievčanský herecký výkon pred kamerou. A čo takto miesto pri jazere, kde krstili jeho syna? Takže víťazkou tejto kategórii dievčenský herecký výkon pred kamerou víťazkou je Daniela Sláviková za príspevok Harmonikár. Blahoželáme. Daniele, blahoželáme. A tak ako ostatné filmy naozaj stoja za to si pozrieť a ja dúfam, že niekde budú zverejnené a si ich môže aj ostatní pozrieť, lebo je to naozaj veľmi inšpiratívne sledovať to, čo mladí ľudia vytvoria a stále to bude ešte lepšie a lepšie, takže my všetci starí môžeme ísť do zabudnutia pomaličky. Blahoželáme. Tak ja by som sa naozaj len chcela veľmi pekne poďakovať môjmu úžasnému štábu. Tento film sme zotavili za 48 hodín, robili sme so zvieratami. Bolo to veľmi náročné, ale myslím, že to stalo za to. A ďakujem porote veľmi pekne. Blahoželáme ešte raz víťazke. Ďakujem pani Ani Beláriovej za príjemnú spoločnosť. A pozrime si ukážku z hereckého výkonu. Kazateľ Jozef. Vyhliadku.
že ešte niekedy uvidím svoju premilú snehulienku, krásnu spaniu, čo ak ma celý večer len ťahá za nos a na konci dopadnem na zem ako Ikaros. A ty nič za aké rozprávky? To je ten starý autobus. Čo ak sa tvojej princezne nikdy nedočkám a v mojom hrade umriem opustený sám? Tvoja princezna je v poriadku. Naozaj. Nedržia mi povežie hrubočistné obrazy. No ako ti mám veriť, ja nemám žiadne dôkazy. A ti to teda spraví radosť. Ukážem ti. Ale musíš spolu s trpaslíkmi domoderovať dnešný galopogram. Sľub mi, že to urobíš. A ja ti ukážem ako dôkaz, že pravdu neprifarbujem. Sľubujem. V kategórii hudobný videoklip 10-14 rokov
teraz idem čítať zoznam mien. Katarína Točeková, Nina Oravcová, Nina Čadoňová, Frederika Oravcová, Tomáš Štefaniák. Za príspevok Vianočná redakčná kuchyňa. Blahoželáme. Blahoželáme. Pustíme si víťazný príspevok. Nič nespadne z neba len tak, ani jahoda. A keď spadne, bola za tým zrejme náhoda. A nič nespadne z neba. Tak, poprosím, ďalej. Ešte jedno veľké ďakujem. Ja nemám rád, ja by si mal som meniť aj toho veľa, pán Poznákovi. Prestaň. No, radšej Holo, prejdeme k staršej vekovej kategórii. Možno, že ťa nejaká veselá pieseň osloví a kúsok optimizmu aj v tvojom srdci vyloví. To by bolo skvelé. Pustíme si teda nominácie. To nehrozí. Got my head on the swivel, fingers tie my, open my mind while I let the nigga. Many things I know, cold, most winners, I would dream of being a winner, feeling like less than shit, this is what it is when you walk out of hell, cold, but you know I'm cold, yeah, I'm one cold blood. Úžasne sa mi zdvihla nálada. Aj mne, a čo tebe, Dudro? Starajte sa o seba. Čo by mu tak dokázalo zlepšiť náladu? Tento večer. Ešte máte pred sebou niekoľko zaujímavých kategórií. Tak teda pokračujme.
lebo nám tu zmrzutého Dudroša pomaly aj nasneží. Mm-hmm. Myslím, že ďalšia kategória aj jeho dušičku poteší. A ja si myslím, že prvým spravíme. Keby Dudroš prestal dudrať, to by bola spása naša. Pozrime si teda medzi nás pána Patrika Paša. A pozrime si nominácie v kategórii, no tak to som zvedavý. Animovaný film. Poprosíme nominácie. Môžeme ísť ďalej. Zastavilo sa najmladšie prasiatko. Nepamätali, že tu dve rozprávočky. Ja milujem rozprávočky. Moja mamička by ich rozprávala pre spraním. Keď si na to spomeniem, pri srdci ma niečo omína. Vidíte, ako sa nám tu rozplýva. Dobre, ale pán Pážik by nám chcel povedať meno víťaza. No, pre mňa sú víťazi všetci, ale nech sa páči. Tak ja som vám predstavil víťaza, musím povedať, že animovaný film a animátori, alebo ľudia, ktorí sa hýbu v tejto oblasti, sú veľmi citliví, romantickí a vedia sa kondenzovane vyjadrovať a myslím, že všetky tieto atribúty patria aj víťazovi tejto kategórie a víťazom sa stáva Teodor Matejovič za príspevok Cirkus. To romantické a pekné o tej duši animátora som hovoril preto, lebo jedného takého mám doma. Môj syn sa venuje animácii. Takže, blahoželám vám. Všetko dobre. A nech sa udiali. Chcem sa poďakovať hlavne mojej škole a pani učiteľke Šibeňovej, ktorá ma vlastne celý ten proces zviedla a mojej sestre za to, že mi vlastne aj vnúkala ten nápad a Mary za to, že chcela, aby som jej poďakoval. Ďakujeme milému pánovi Pašovi a blahoželáme ešte raz víťazovi. Ukážte mi už ukážku z víťazného animáku. Urobte to nedám, neslím dátu. To remeslo, čo je to umenie? Žiada sa mu nejaké upresnenie. A tak túla sa mestom a hľadá odpoveď. Yeah.
film 10 až 14 Rebeka Durdiaková a Laura Kubechová. Za film Voda. Musím povedať, že odkedy som videla ich krátky hraný film, tak vždy, keď si napúšťam Vodu, si na ňu spomeniem a to robí dobrý film. Tak ja by som sa chcela poďakovať najmä našej profesorke z Gutovej, ktorá nás vo všetkom celý čas podporovala a verila v nás a všetkým organizátorom tejto súťaže. Ďakujem. Pozrieme si teda ukážku víťazného filmíku. Ak je to tak, dá si hneď svoj meč. Zrkadlo! Tak dá si!
som. Tak, zrkadlo, splnili sme všetky tvoje úlohy. Spln si teraz svoju časť dohody. Tak, tak. Ja už chcem ísť domov. Vyhlasili sme predsa všetky kategórie. To je síce pravda, ale zabudli ste na špeciálne ocenenia. Prebuďte vám, prosím, z tohto zlého snenia. O čom to hovorí? No, že Snehulienka je už na ceste, ale musíte ešte vyhlásiť špeciálne ceny. Prvou je cena e-Slovensko, Národného centra pre bezpečný internet. To zrkadlo je naozaj čarovné. Pozrite, mi tu naozaj pribúda kartička s cenou e-Slovensko. Mne? No, tak ju vyhláste. Ukáž to sa? No tu predtým nebola. Nebadí, pustíme sa rýchlo do toho. Takže, špeciálnu cenu e-Slovensko príde vyhlásiť prezident e-Slovensko Miroslav Drobný a Nataša Sláviková. Sa páči, vezmite si sa. Milo, veľmi krátko, nakoľko sme sa dozvedeli, že tých prihlásených súťažiacich bolo strašne veľa. A nie každý mohol zvíťaziť, tak sa rozhodli, že túto našu knižočku darujeme každému, kto sa zúčastnil, lebo si myslíme, že ten, kto tvorí, je víťaz automaticky bez toho, že niečo získava ako cenu. A druhé, čo by som chcel povedať, že niekedy pre tých, ktorí nezvíťazili, je tá prehra viac motivujúca ako pre tých, ktorí zvíťazili. Tak ešte raz gratulujem všetkým tvorcom, hlavným tvorcom. Ja len veľmi krátko. Oceňujeme túto súťaž. Bola som pri zrode s troma sudičkami, ktoré sú tu prítomné. A verím, že knihu, ktorú dostanú všetci, ich inšpiruje k tomu, aby pribudlo viac príspevkov z toho, kde deti najviac trávia čas. Blahoželám všetkým oceneným. Ale je tu ešte ďalšie špeciálne ocenenie, ktoré musíte vyhlásiť. Ty ma chceš na moje veru zmárniť. Á, to by som si nedovolil. Ja za to nepovažujem, že zrovna na jeho príbudajú špeciálne ocenenia. Ale veď tu už nič. Ďalšie ocenenie. Pozrite. Ukáž? Srandu. V žiadnom prípade. Bez neho by nebol večer kompletný. Dobre, tak ho teda vyhlásme. Nech je. Je to viem, perfektný. Šťastko, vezmi si to na starost. Ďakujem. Ďalšou špeciálnou cenou je cena Metodicko-pedagogického centra. Pozývame k nám na javisko teda generálnu riaditeľku Metodicko-pedagogického centra, pani Kamilu Janzíkovú a riaditeľku sekcie kontinentuálneho vzdelávania a profesijného rozvoja pani Darinu Výbohovú. Mladí ľudia, ktorí tu sedíte. Je pre mňa naozaj veľkým potešením, že som mala šancu a možnosť vidieť vašu tvorbu, ktorú ste tu teda urobili. Je pravdou, že tvorba bola úžasná, či deti, alebo mladých ľudí. Dovolte mi, aby som naozaj povedala, že veľmi príjemné bolo, keď som tu videla aj vaše vzory, ktoré pomenovala predo mnou pani Sláviková. Takisto si myslím, že naozaj bez toho, aby ste nemali dobrých učiteľov, dobrých ľudí, ktorí vás viedli, asi by ste takéto výkony nepodali. Takže nám dovolte, aby som naozaj s úctou poďakovala všetkým tým, ktorí skutočne prispeli k takýmto výkonom a k takejto tvorbe, ktorú ste i vy dokázali urobiť. Pre vás učiteľov je najväčším darom to, keď nás žiaci predbehnú a sú o niečo lepší, o krok, o dva, možno aj o mílové kroky. Takže ďakujem všetkým učiteľom, skláňam sa pred nimi a ticho im závidím tú krásnu prácu s vami. Špeciálnu cenu Metodicko-pedagogického centra získava Stredná súkromná umelecká škola filmová Košice. Špeciálna cena je udeľovaná za dlhoročné kvalitné pedagogické vedenie viacerých laureátov do trajších ročníkov Zlatej klapky a zároveň budúcich profesionálov v oblasti audiovízie.
učiteľ na spomenutej škole. Pri pohľade na mňa to bude znieť možno trošku čudne, ale sme mladá škola. Fungujeme 13 rokov a z hľadiska mňa ako učiteľa je úžasné, že dnes už stretávam alebo som v kontakte s absolventmi našej školy, ktorí už medzičasom ukončili aj vysokoškolské štúdium a už sú tí tvorcovia. To, čo by som chcel možno povedať vo vzťahu k vám, je, aby ste si udržali ten motor, tú energiu, tú chuť, tu to už niekto hovoril dnes, vášeň pre filmy, pre audioviziu, pre filmy aj zvuky, lebo to je veľmi dôležité. A keď budete náhodou potrebovať, tak požičiam slajdera. Čože by to bola škola bez učiteľov, takže oceníme aj vašich pedagógov, ktorí s vami trávili čas, inšpirovali sa s vami a navzájom a pomáhali. A dovolte mi, aby som poďakovala a odovzdala cenu pani Alene Glončákovej zo súkromnej strednej umeleckej školy vo Zvolene, Jane Janové zo základnej umeleckej školy v Rimavskej Sobote a Silvii Šibeniovej zo strednej umeleckej školy v Trenčíne. Tak vám želáme. No a čo teraz? Výborne. Neuveríte mi, ale je tu ešte ďalšia cena, ktorú musíte vyhlásiť. Dokedy nás budeš za nos vláčiť? Veru, toto sa mi nechce zakrátko páčiť. Á, Snehulienka je už za dverami, ale pribúda nám ďalšia špeciálna cena. Vary, chcete, aby bolo o ňu obecný slov ukrátené? To za žiadnych okolností nie. Taktož, nespí. Čo je, už to nám vrátila Snehulienka? Nie, máme tu ďalšiu špeciálnu cenu. Hej. No tak ju vyhláste a mňa nechajte spať. No vidíte, to je správny prístup. Teda aspoň s tým vyhlasom. Dobre, ďalšou špeciálnou cenou je cena hotela Crown Plaza a ja som naozaj zvedavý na meno víťaza. Pozývame k nám pána Michala Prosíka, personálneho riaditeľa hotelu skupiny BHP na Slovensku, ktorý mi sú okrem iného také hotely ako luxusný hotel Grand River Park, Sheraton či Crown Plaza tu v Bratislave. Dobre. Ďakujem, dnes sme tu prvým rokom, takže cena hotela Crown Plaza Bratislava za šírenie mediálnej výchovy na Slovensku získavajú Matej Kováč, Valer Futej, Tomáš Klembara, René Kontúr, Michal Čabaj, Peter Oros, Lenka Tereková a ich pedagógovia. Ďakujem. No. To sme skončili. Ja sa stavím, že ešte nie. No, presne tak, princ. Čaká nás najdôležitejšie špeciálne ocenie. To je už naozaj podozrivé. Mne sa to nepáči. Vyhlasme, dúfam, že už poslednú cenu, aby si nám mohol vrátiť našu odmenu prisľúbenú. Tá odmena vás už čaká, ale predtým ešte položte ďalšiu otázočku. To nemyslí vážne. Ale ja by som jednu mal. Myslím, chceš aj túto hru? Nechaj na, niečo sa mi nezdá. Mám plán. No prosím, aká je tvoja otázka? Pani Kolovská nám raz spomínala, že nám rastie nová silná generácia. A preto sa ťa zrkadlo pýtam, kto patril doteraz do najsilnejšej generácie víťazov Zlatej kladky? Veľa cieľ oni povyhrávali, spravodlivo, tvrdou prácou. Nie je medzi nimi žiadny Schindler. Dvaja chlapci znamenití, Marek Zemlí a Richard Schindler. Pekný večer, pozdravujem všetkých na Slovensku. Ahoj, Richard. Ty ako mnohonásobný
vďaka tomu, že sa mi podarilo vyhrať niekoľko zlatých plaket a v minulosti aj niekoľko detských Oscarov, som sa mohol zúčastniť napríklad na niekoľko týždňové stáži v televízii Joj, čo bolo pre mňa veľmi obohacujúce. No a okrem toho sa to veľmi dobre vyvinulo aj na mojej vyhláške na vysokú školu. A vďaka tomu môžem aj práve teraz študovať na prestížnej britskej filmovej škole na The University of Edinburgh. Edinburgh, to je kde? Čak hovoril, že v Británii. Prestížne v Škótsku. V Škótsku, už rozumiem. Dobre, dobre. Richard, a ktoré ocenenie je pre teba najcennejšie? Tak vážim si samozrejme, že tie ocenenie, ktoré som dostal, ale nie som mal tak nejaké jedno vybrať, tak zrejme by to bolo asi špeciálna cena pohody za Hrešku, čiže to bolo. Ktorú som dostal ešte počas prvého ročníka slovenského detského Oscara. A vtedy som si vlastne tak uvedomil, že všetká tá robota, ktorú robím, má veľký cenu, takže určite to bola pre mňa taká veľká motivácia. Super, tak nech sa ti darí aj naďalej a tešíme sa na tvoju ďalšiu prácu. Ďakujem veľmi pekne a prajem veľa šťastia všetkým súťažiacim. Tak, ďakujeme ti, Richard. Nech sa ti darí a nech tá chuť pracovať vždy omíňa. A tu by sme sa opýtame vede Mareka Sevína. Zdravím vás, ahojte. Marek, určite patríš do najsilnejšej generácie víťazov predošlých ročníkov Zlatej klapky. Koľko ocenení si získal? Ale zrazu nepreháňajme. Musím povedať, že z pamäti to neviem, ale špeciálne pre tento večer som sa pripravil. No a tých ocenení je 10. A ktorú cenu si najviac vážiš a prečo? Tak to je určite cena ministra školstva, pretože je to taká hlavná cena a zároveň ukážka tam musí mať aj nejaké poučenie. No a som veľmi rád, že tie moje ukážky poučenie mali. A čo by si poprial ďalším mladým nádejným filmárom? V prvom rade, aby neboli leniví a aby skúšali nové veci a hlavne využili každú šancu, ktorá sa jej naskytne. Lebo nikdy nevedia, čo ich posunie ďalej, či už v tej televíznej, alebo filmovej sfére. Napríklad, ja sa práve teraz nachádzam v štúdiu Západoslovenskej televízie, kde pôsobím ako redaktor. Okrem toho som súčasťou rádia Like na Panevropskej vysokej škole a najnovšie som aj redaktorom Slovenskom rozhlase. A kedy, prosím ťa, spíš? Áno, bude to znieť čudne, spím a väčšinou v škole, na prednáškach alebo autobuse. Ďakujeme. Majte sa aj s Richardom veľmi pekne, nech sa vaša dvojivá nič nikdy nepresekne. Ďakujeme a ešte pekný večer aj vám. Ahoj! Výborne! Teraz nastavuje už spomínaná cena ministra školstva, vedy výskumu a školu Slovenskej republiky. Preto sa pripravte a upravte. Prečo? No, zrejme mám pravdu, je tu chvíľa pre náš herecký orchester. Je to cena, ktorú vyberal sám pán minister. Čože? Naozaj? Plaško, pozri medzi nás. Máme štátneho tajomníka. Ale keď ja sa bojím. A ja, čo ak nám ľudu kýchnem a urazím ho? To radšej nie. Tak ty, detko. Dobre, dámy a páni, dovolte mi teraz medzi nami privítať štátneho tajomníka Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, pána Petra Krajňáka. Dobrý večer. Príjemný podvečer, dámy a páni, môj trpazlíci princ, zrkadlo a všetci z poroty, ktorí ste naozaj mali veľmi ťažkú úlohu. V prvom rade mi dovolte, aby som vás pozdravil a ospravedlnil neúčasť pána ministra školstva Petra Blahočana, ktorý sa strašne chystal, ale ja som strašne rád, že neprišiel, pretože tento večer naozaj stojí za to. Druhú vec, ktorú chcem povedať, že vysoko si vážime prácu základných umeleckých škôl aj stredných umeleckých škôl a treba povedať, že na základných umeleckých školách je niekoľko tisíc detí, ktoré študujú v tanečnom hudobnom odbore speváckom, ale iba pár stovák detí, ktoré študujú v odbore audiovizuálna tvorba. Toto je naozaj potešujúce, že môžem byť teraz medzi elitou vás, ktorí študujete, respektíve učíte v týchto odboroch. A teda cenu pána ministra školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky získava príspevok Rajo Herc, Peter Oros, Michal Čavaj, a je udelená nielen vzhľadom na vynikajúcu úroveň všetkých zložiek profesionálneho audiovizuálneho diela,
ale to najmä za atraktívne pozvanie k uvažovaniu o svojej budúcej možnej kariérnej voľbe. Veríme, že práve takéto filmy vytvorené rovesníkmi môžu byť pre mnohých žiakov práve tým prvotným impulzom k úvahám, aké by to bolo spojiť svoj život s takto predstaveným oborom. Svetovej vojne nastali ťažké časy. Železnica ešte nikdy nebola taká dôležitá a stala sa hybnou silou pri obnove spustošenej krajiny. Zásobila mestá jedlom, továrne uhlím a materiálom, nemocnice liekmi. Po politických zmenách bol nátlak na železničnú dopravu ešte výraznejší. Nároky na železnicu boli tak vysoké, že parné lokomotívy nestačili a bolo nutné prísť s alternatívou. To už sa stala elektrina. Tak svetadlo, ocenili sme víťaza posledného, udeli všetky kvapky ročníka jubilejného. Nechcem už počuť žiadnu hlúpu zámienku, prečo nám nemôžeš vrátiť Snehulienku? No, tak viete... Máme to tu znovu. Ja som to tušil. Keď ho nepresvedčíme my, zavoláme si niekoho na pomoc. Presne tak. Spaktoš, vstávaj. Voláme si niekoho na pomoc. Tak, tak. Niekomu ho, komu ani čarodné zrkadlo neodolá a hneď naspäť Snehulienku nám zavolá. Čo? O kom to hovoríte? Veď je jasno... ...statočných laureátov, s ktorými sme sa dnes rozprávali cez zrkadlo. Pravda. To ale nie je možné. A ak ťa to nepresvedčí, tak ešte na teba pritlačíme. Predsedničku poroty s riaditeľkou Zuš Jana Albrechta si zavoláme medzi nás. A potom som zvedavý, či odoláš tlaku rozhorčených más. Dobre, dobre, ja rád vrátim. No, to si nečakalo, čo? Tak zrkadlo, vráť nám Snehulienku! Priatelia, moji milí, veď sa má takto. Už dlhší čas sa vám to snažím povedať, len som mal strach. Totiž Snehulienka mi ušla a ja ju nikde neviem nájsť. Čo? No, to bolo potom. Chcel som vám ju priniesť hneď po poslednej kategórii, ale keď som po ňu išiel, našiel som len prázdnu celú. A čo teraz budeme robiť? Mám chuť to zrkadlo rozpiť! Kto si to urobil? Ja som ho nerozpil. A kto teda? Teraz je to Snehulienkou beda. Prečo? Celý večer som túžil to namyslené zákerné zrkadlo vidieť roztrieskané na márne kúsky a teraz sa mi to splnilo. Áno, a teraz nevieme, kde Snehulienku ukrývalo. Predsa by sa nám lepšie hľadalo. Čo si teraz počneme? Pomôžte nám, prosím, priatelia. Priatelia. Je potrebná naša snaha veľká. Snehulienka! Láska moja premilá, ty si sa mi vrátila. Áno, som to ja. Snehulienka. Báli sme sa o teba. Áno, ja najviac, ani spať som nemohol. A kto je to s tebou? Veď to je to zákerné zrkadlo. Ja mu napravím, Ciperni. Dudroš, svoju zlobu zadrž. A ešte prosím, chvíľu vydrž. Ja rozpoviem vám, čo spôsobilo, že zrkadlo sa rozbilo. Ak však chceme dosiahnuť zo zlých čarov úplné vymanenie, dlžíš nám zrkadielko všetkým jedno úprimné ospravedlnenie. Je mi to ľúto. Mrzí ma, že som uniesol Snehulienku a nutil vás všetkých, aby ste sa mi podrobili. Prepáčte. Odpúšťame ti. Nech si akýkoľvek hriech mal, povedz nám, ale ako si sa človekom stal. No ja mu teda neodpustím. Dudroš. Dobre teda, všetko zabudnú. Za to, že som sa stal človekom, môže Snehulienka.
To ona zo mňa sňala kliatbu a navrátila mi ľudskú podobu. Pred mnohými rokmi chlapec menom Roland žil. Mal zvláštny dar a to, že všetkým pravdu hovorí. Táto vlastnosť priniesla mu u ľudí veľký obdiv a slávu. A jemu sa páčilo byť miláčikom čoraz väčšieho dámu. A zapáčil sa aj samolúbej kráľovnej. A tak sa rozhodla, že už bude naveky patriť iba jej. Chlapca začarovala do podoby zrkadla a odtedy denne tisícky otázok mu kládla. Na všetky odpovedal podľa pravdy, hoci za klamstvo väčšiu pochvalu od nej mal by. Ona však chcela byť najkrajšia na svete a neváhala kvôli tomu zabiť aj dievča v rozkvete. Zrkadlo však jej čin neschvaľovalo a ako tušilo, tak sa aj stalo. Spravodlivosť prinútila zlú kráľovnú za všetko zaplatiť a zrkadlo osamelo. Nik viac nevstúpil do jeho komnaty, až o niekoľko rokov predali zámok celý a zrkadlo dostalo sa zo svojej cely. Nový majiteľ ho zavesil do jedálne, kde bývali hoby. A každý mu vravel, ako sa tamto krásne zrkadlo náramne hodí. Vlastným obrazom všetci hostia kochali sa v ňom dosýta. No nik sa ho už na nič viac nespýtal. A zrkadlo chýbali staré časy. Preto unieslo ma. Chcelo, aby ho za pravdovrannosť opäť obdivovali masy. Viete, dnešný večer užíval si celý otázku za otázkou. Perfektne hral svoju rolu v zlatom ráme pod striebornou maskou. Dokonca utiecť dokázala som bez jeho postrehu. No bola som už takmer tu, držala som bosa po snehu. Veď to preto snehulienka. No v tom napadla mi myšlienka. Teda lepšie povedané otázka, ktorú sa ho zrejme nikdy nikto nespýtal. Vrátila som sa za ním. Nádejou, že môj skutok uvíta. Krásne vzácne zrkadlo. Nikto sa nepýta na teba, na tvoje pocity. Preto dovolím ma pýtať sa. Kto si ty? A táto otázka spolu so súcitným dotykom spôsobili, že zrkadlo rozbilo sa. A Roland sa opäť stal človekom. Môžeme sa pobrať domov? Ešte je tu jedna vec. Zase začínač. Dudrož, nebuď taký útočník. No, nevyhlásili sme predsa ešte 6. súťažný ročník. No, keď tu máme na javisku predsedničku poroty a pani riaditeľku, nech nám teda strelia za týmto galavičerom spolu jednu odkubeľku. Ďakujem za priestor, ale myslím, že už ti tu zaznelo veľakrát. Dnešný galavečer nie je taký, teda jaký galavečer. Je to naše 5. výročie a skutočne 5 rokov dozadu bol ten čas, keď sme si s pani riaditeľkou povedali, že skúsime priviesť audiovizuálnu tvorbu medzi nás. A vďaka jej pochopeniu vznikol najprv odbor audiovizuálna multimediálna tvorba na základných umeleckých školách a ruka v ruke za ním aj táto krásna súťaž. A vtedy, keď sme vznikali a nebolo nám všetko jedno a neúplne sme tomu dôverovali, tak sme mali tú čest, že patronát na túto celú si vzali 3 vzácne súdičky, ktoré už dnes boli menované a ich veľmi pekne poprosím, aby prišli sem k nám a skúsili nám kúplu do krídel na možno ďalších 5-10 rokov. Večer všetkým vám. Hneď na úvod by som rada povedala, že som nesmierne rada, že môžem byť súčasťou tohto projektu, pretože keď sme, ako bolo spomenuté, pred tými 5 rokmi otvárali, alebo boli pri otvorení odboru audiovizuálnej a multimediálnej tvorby, tak sme ani zďaleka netušili, do akých rozmerov sa to rozrastie. A ja som unesená z toho, že koľko úspešných, šikovných mladých ľudí a detí máme v tejto našej malej krajine. Naozaj vzdávam hold všetkým, ktorých príspevky sme dnes videli, pretože viem, koľko práce za tým všetkým je, koľko odhodlania, koľko mravenčej roboty, koľko kreativity a snahy. Naozaj, ja by som to určite nezvládla a preto máte môj absolútny obdiv. A myslím si, že všetci z vás máte na to
sakra dobre našliapnuté, pretože máte v rukách niečo, čo viete, niečo, čo vás baví a ak sa tým chcete aj živiť v budúcnosti, tak ten prvý krok k splnenému snu máte, lebo ste popredu. Máte na čom stávať, máte geniálny základ a ja vám teda všetkým zo srdca želám, aby sa vám tie vaše sny splnili a aby ste to dotiahli presne tam, kam chcete. Pekný večer. No keďže my sme súčasťou tej bodky, tak ja ešte raz chcem teda zablahoželať všetkým, nielen víťazom, ale aj nominovaným a chcem povedať, že sa na vás tešíme, teda tešíme sa na tých, ktorí prichádzajú, ktorí budú prichádzať do televízie a do ďalších médií a využite naplno všetky možnosti, ktoré máte. Krásny večer. Ďakujem za pozvanie a je tu už dosť teplo aj vydýchaný vzduch, takže neviem, aké vy ešte vnímate, čo sa tu deje, ale pred chvíľou to vyzeralo, že tu bolo zrkadlo, ktoré ožilo a teraz neviem, či som halucinovala, alebo že či sa to naozaj stalo. A gratulujeme všetkým deckám, myslím si, že to je naozaj úžasný projekt, ktorý robíte. Takže my vám držíme palce, nech sa vám darí naďalej a my sme teda len súdičky, tak veríme, že sme to naštartovali pred 7 rokmi dobre. Tak ešte to bude nejak pokračovať. Takže držíme vám palce, robíte to super. A my by sme mali teda vyhlásiť už iba jednu vec a to je ten ďalší ročník. Rád by som ich vyhlásil 6. ročník Zlaté klapky. Nebojte, držať to nepokazí. No, a tak vyhlasujeme. 6. ročník celoslovenskej súťaže v audiovizuálnej a multimediálnej tvorbe detí a mládeže Zlatá klapka 2018 sa otvorí. A bude tejto krásnej našej rozprávky koniec. Oh!
you my guest son. Kisses, don't ever die.